A čo sa týka ich medzinárodných škôl, tak fungujú tu rôzne kurikulá, čo sa týka tej školy. Napríklad britské, americké, francúzske, ale napríklad aj indické školy sú tu. Tým pádom, že je tu veľmi veľa indických obyvateľov, tak majú svoje vlastné školy so svojimi vlastnými vyučovacími programami. No a taký priemerný náklad áno. na školu v rámci celého roka je medzi úplný priemer 25 až 60 tisíc dirhamov. Hej? Že niektoré lepšie školy kľudne 80 až 100 tisíc dirhamov na rok. Čiže náklad na jedno dieťa je medzi 8 až 15 tisíc eur na rok. Což pro Čechy, abych přiblížila, tak je to asi od 180 tisíc korun na až 300 tisíc, 350 tisíc korun na rok. No a kľudne tie najprestížnejšie školy môžu stať až 25 tisíc eur na rok, čiže tých 100 tisíc dirhamov. Čiže to je možno taká aj zvláštnosť častokrát, že školy sú tu plne platené a takisto aj to, ako si spomínala, zdravotné poistenie. Čiže... A zdravotníctví.